Počúvate rádio X-Drive Village a toto je predpoveď počasia na dnešný deň. Teploty sa budú pohybovať medzi príjemnými plus 24 a miestami klesnú až na mrazivých minus 22 stupňov. V priebehu dňa sa môžu objaviť dažde, náhle krupobytie, ale aj husté sneženie. Tisíc dôvodov, prečo ostať doma. No jeden, prečo vyraziť na cestu. BMW X-Drive. Teraz navyše povinné havarijné poistenie a servis v cene vozidla.